Medzi Rusnacami možno palci načišli z tých, co chovajú ovci. Jeden z mladých ovčarov, vredný Elemir Nať z Kerestura, ktorý še do tej roboty vlapil pred 4,5 rokami. Keď už 4,5 roky, znači to dobrý biznis. A evo mi je že popačilo toto, no ja ľubím takú robotu. Ja som nedumал, že budem 13. Dobrý, biznis dobrý, kto chce robiť, neloša, fina to zarada, može zarobiť. Ja tu na 20 ovcoch, sa mi ešte páči peniaž. Keľo ja robím kolo njih, vše som kolo tazi, ale môžeš finom zarobiť. Len na barančatov zarobiace, hej? Barančata, hej, predávam to do Verbasu. Mám kupca i kedy ho navolám, tako i prihodzi. Dobra isplata i to što mi páči. Jeden kupec dosť. Mi je dosť jednog kupca, on má salu, restoran, svadbi otrimuje i on mu bar veľa treba. On týždňovo po 10 falati kolje i to. Baranče še predáva po 300-320 dinari, zaviši od sorti i starosci, tota robota rentabilna. Naš sobešednik ukrižil 2 sorti, autohtonu cigaju so s baranom sorti Württemberg i bardzo zadovoljni so s podrostkom, vari, že to ideálni barančata, bo dobre napredujú.